Úvod stretnutia mal slávnostný charakter, keď sekretár Východoslovenského futbalového zväzu Marcel Eperieši odovzdal kapitánovi futbalového klubu Spišská Nová Ves Karolovi Sedláčkovi pohár za víťazstvo v 3. lige v minulej sezóne a symbolický šek za víťazstvo v súťaži Fair Play. Pod rozsudcovskou taktovkou hlavného arbitra Leška 1100 divákov od začiatku sledovalo v horúcom počasí veľké futbalové predstavenie. Skúsenejší hosťujúci futbalisti diktovali tempo hry, no veľká bojovnosť a nasadenie zdobila domácich od prvej minúty. Už sa zdalo, že v prvom polčase diváci gól neuvidia. V 44. minúte potrestal chybu v domácej obrane Gruca, ktorý sa s loptou dostal až pred Gáborčíka a popod vybiehajúceho brankára strelil gól do šatne 0-1. Cez polčasovú prestávku primátor mesta Ján Volný a prezident futbalového klubu Spišská Nová Ves Pavol Hudáček ocenili bývalých hráčov, trénera a členov realizačného tímu, ktorí sa zaslúžili o prvý postup do druhej ligy, a to Anton Švajlen, tréner, Peter Danko, hráč, Stanislav Sokolský, hráč, masér Peter Petrík, vedúci mužstva Rudolf Čepček a ocenený bol aj jubilant 50-ročný Ľubo Bajtoš. Druhý polčas mal rovnaký scénar ako ten prvý, s tým rozdielom, že Novovešťania ešte viac bojovali a nechceli sa zmieriť s prehrou. V 63. minúte po faule Nasírka zahrávali domáci priamy kop. Čekovský našiel voľného Sedláčka a ten popri vybiehajúcom brankárovi hostí vyrovnal stav stretnutia na 1-1. V závere ešte mali Spišiaci dobrú pozíciu na strelenie gólu, ale Čekovský z priameho kopu pálil len do múru. Vyše 1000 divákov odchádzalo z druholigového zápasu maximálne spokojných. Aj napriek úmornej horúčave obe mužstva hrali futbal hodný prívlastku druholigový a s remízou boli obaja aktéri spokojní. V každom zápase, ako som spomínal, chceme získať bod a potom vývoji, keď sme polčas prehrávali 0-1, tak ten bod berieme dnes. Ako by ste zhodnotili celý zápas? Tak myslím, že sa hral konečne v dobrej kulise. V Spišskej Novej si prišli ľudia, futbal sa hrá pre nich a myslím, že chlapci dnes nesklamali. Verím, že nás prídu pozbudiť na ďalší zápas. Remíza je spravodlivá. My sme vstúpili do zápasu aktívne. Chceli sme byť my tí aktívni, tí dominantní, ktorí budeme hrať natlakovo, hrať smerom dopredu ofenzívne, čo sa nám aj darilo. Mali sme niekoľko dobrých akcií, dobrých pološancí, šance, dali sme gól. Myslím si, že v prvom počase sme aj zaslúžene 1-0 vyhrávali a za druhý polčasí domáci za ten enormnú túžbu po zvratení tomu výsledku si ten gól zaslúžili a myslím si, že, jak som povedal, tá remíza je spravodlivá. Aj keď nemôžem byť spokojný s tým, že máme super, domáci majú štandardku zo 45 metrov, nakopnutá lopta a my dostaneme gól. Pri také obrane, ako máme, to sa nesmie stať, to je fatálna chyba. Ale tak góly padajú po chybách. My sme zrobili tú chybičku krásy a preto tento zápas skončil 1-1.